Ahoj! Vitaj na kanáli, kde vysvetľujeme ekonomiku v kocke, a to jednoducho a zrozumiteľne. Táto lekcia bude zaháňať deľbu práce. V minulej lekcii sme si niečo povedali o výrobných faktoroch, ďalej o hospodárskych jednotkách a na záver sme si ukázali, ako funguje hospodársky kolobeh. Dnes sa pozrieme na jednu z najstarších myšlienok v dejinách hospodárstva, deľbu práce. Ukážeme si, ako sa historicky vyvíjala, prečo je pre moderné hospodárstvo nevyhnutná a aké formy poznáme dnes. Takže, s rozdelením práce sa môžeme stretnúť už vo väčšine domácností. Je zvykom, že mami a céry častejšie vykonávajú typicky ženské práce, ako napríklad varenie, upratovanie či starostlivosť o deti. Naopak, otcovia a synovia zvyknú viac opravovať, starať sa o techniku alebo majstrovať dielne. Takéto rozdelenie úloh medzi ľuďmi sa nazýva deľba práce. Deľba práce je teda proces rozdelenia práce medzi jednotlivcov alebo skupiny ľudí, aby sa dosiahol väčší výkon, efektivita a výsledok. Rozlišujeme dva základné typy deľby práce. Prirodzená deľba práce je založená na biologických a psychologických rozdieloch medzi mužmi a ženami. Je to napríklad práve to, čo sme spomínali, ženy sa viac venujú domácnosti, muži zasa fyzickým alebo technickým úlohám. Druhá je spoločenská deľba práce. Táto deľba vzniká vo veľkom meradle v rámci celej spoločnosti alebo hospodárstva. Delíme ju na 3 úrovne. Prvá spoločenská deľba práce vznikla v období, keď sa ľudská spoločnosť začala rýchlo rozvíjať. Ľudia si začali uvedomovať, že sa oplatí venovať len jednej oblasti, a tak sa oddelilo poľnohospodárstvo od pastierstva. Rozvoj týchto činností, napríklad objavenie plúh v poľnohospodárstve či spracovanie koží u pastierov, vytvoril potrebu nových profesí. Vznikli tak kováči, obuvníci, pekári a ďalší remeselníci. Tým sa dostávame k druhej spoločenskej deľbe práce, ktorá znamenala oddelenie remesiel od poľnohospodárstva a pastierstva. Každá skupina sa sústredila na inú časť výroby a čím viac sa špecializovali, tým väčšia bola potreba vymieňať si výsledky svojej práce. A tak vznikla tovarová výmena, základ obchodovania. Miesto, kde sa výmena realizovala, bol trh. Keď sa obchod úplne oddelil od ostatných činností, teda od výroby a poľnohospodárstva, hovoríme o tretej spoločenskej deľbe práce. Dnes už vnímame deľbu práce ako úplne prirodzenú súčasť života. Základné druhy činností sú dávno rozdelené a namiesto toho, aby si každý robil všetko sám, ľudia sa špecializujú na konkrétnu prácu. Takto vznikla súčasná forma deľby práce veľmi podrobná a prepojená. Vo firme už nenájdeme len robotníka, ale napríklad obsluhu CNC stroja, kontrolóra kvality alebo plánovača výroby. Každý z nich robí len časť celkového procesu, no všetci spolu tvoria jeden výsledok. Tento jav nazývame špecializácia. Znamená to, že sa jednotlivec, tím alebo podnik zameriava len na úzky výsek činnosti, ktorú vykonáva čo najefektívnejšie. Napríklad pekáreň sa sústredí len na pečenie chleba, nie na výrobu múky. Ale samotná špecializácia nestačí. Aby systém fungoval, je potrebná aj kooperácia, teda spolupráca medzi jednotlivými špecializovanými subjektmi. Pekáreň potrebuje múku od mlyna, obaly od dodávateľa a dopravu od logistickej firmy. Špecializácia a kooperácia sú dnes základom fungovania celého hospodárstva nielen na úrovni podnikov, ale aj medzi regiónmi, štátmi a kontinentmi. Vďaka tomu dokážeme vyrobiť viac, rýchlejšie a lacnejšie, ale zároveň to vytvára vzájomnú závislosť medzi všetkými článkami reťazca. Súčasné formy deľby práce však nezostávajú len na úrovni, kto čo robí v celej ekonomike. Rozlišujeme aj vnútropodnikovú a medzipodnikovú deľbu práce. Vnútropodniková deľba práce týka sa rozdelenia činností v rámci jednej firmy. Napríklad v automobilke pracujú konštruktéri, skladníci, montážnici, kontrolóri aj účtovníci. Každý z nich má presne určenú úlohu a len spoločnou prácou vznikne finálny výrobok, napríklad auto. Vnútropodniková deľba práce zabezpečuje, že každý zamestnanec sa špecializuje len na to, čo vie najlepšie, a tým sa zvyšuje efektivita. Medzipodniková deľba práce znamená, že jednotlivé podniky sa špecializujú na určité fázy výroby alebo činností a navzájom spolupracujú. Napríklad jedna firma vyrába plastové nárazníky, druhá elektroniku do palubnej dosky, tretia zostavuje celé auto. Každý podnik robí len časť, ale vďaka spolupráci vznikne komplexný produkt. Takáto deľba práce je dnes bežná v automobilovom, elektrotechnickom či potravinárskom priemysle. Medzipodniková deľba práce môže prebiehať na rôznych úrovniach a podľa toho ju ďalej delíme na vnútroodvetvovú deľbu práce. Táto forma sa odohráva medzi podnikmi, ktoré pôsobia v tom istom odvetví, teda robia podobné alebo priamo súvisiace činnosti. Príkladom môže byť firma, ktorá vyrába karosérie pre autá, a iná firma, ktorá vyrába motory. Obe patria do automobilového priemyslu, ale špecializujú sa na inú časť výroby.
Takto si v rámci odvetvia rozdeľujú prácu, aby sa výroba zefektívnila. Medziodvetvová deľba práce prebieha medzi podnikmi z rôznych odvetví, ktoré spolupracujú na vytvorení finálneho produktu alebo služby. Napríklad výrobca počítačov potrebuje nielen firmy z elektrotechniky, ale aj plastikársky priemysel na obaly, logistiku na dopravu a napríklad aj služby IT podpory. Každé odvetvie robí niečo iné, ale navzájom sa dopĺňajú a bez tejto spolupráce by produkt nevznikol. Vnútropodniková a medzipodniková deľba práce sú súčasťou niečoho širšieho a tým je národná deľba práce. Národná deľba práce je rozdelenie pracovných činností v rámci jednej krajiny. Znamená to, že rôzne firmy, odvetvia, regióny a ľudia v štáte sa špecializujú na rôzne úlohy a tak spolu tvoria ekonomický celok. Napríklad, na západe krajiny je automobilka, na východe poľnohospodárske družstvá, v hlavnom meste finančné služby. Každý robí niečo iné, no všetci spolu zabezpečujú fungovanie hospodárstva danej krajiny. Ale tým to nekončí. V dnešnom prepojenom svete prebieha deľba práce aj medzi krajinami a to nazývame medzinárodná deľba práce. Rôzne štáty sa špecializujú na to, čo vedia robiť efektívne, lacno alebo kvalitne a následne si navzájom vymieňajú tovary a služby. Napríklad, Slovensko vyrába autá, Nemecko dodáva technológie a Taliansko módu. Takto vzniká celosvetový hospodársky systém, kde sú všetky krajiny navzájom prepojené. Vďaka medzinárodnej deľbe práce máme dnes možnosť získať výrobky a služby z celého sveta rýchlo a relatívne lacno. Ale teraz si odýchnime od všetkých pojmov, tabuliek a rozdelení a pozrime sa na otca klasickej ekonómie Adama Smitha. Vo svojej slávnej knihe Bohatstvo národov, vydanej v roku 1776, poukázal na obrovský význam deľby práce. Na jednoduchom príklade výroby špendlíkov ukázal, že keď každý pracovník vykonáva len jeden špecifický úkon, dokážu spolu vyrobiť násobne viac, než keby každý vyrábal celý výrobok sám. Smith tým vysvetlil, že špecializácia zvyšuje produktivitu, šetrí čas a zlepšuje zručnosti pracovníkov a práve vďaka tomu môže celé hospodárstvo rásť a bohatnúť. A týmto sa naša tretia lekcia končí. Dnes sme si ukázali, že deľba práce nie je len historický pojem, ale živý princíp, ktorý funguje v každej modernej ekonomike. Od jednoduchého rozdelenia úloh v domácnosti až po globálnu spoluprácu medzi štátmi a firmami všade okolo nás vidíme, ako špecializácia a kooperácia zefektívňujú prácu a zvyšujú výsledky. Či už ide o jednotlivcov vo firme, podniky v rôznych odvetviach alebo krajiny na svetovej scéne, deľba práce je základom fungujúceho hospodárstva. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like alebo komentár.